jsou to vajíčka vařená v moči mladých chlapců. Presne tak. Jak si na tohleto sakra přišel? No, ja robím cestovateľské videá už nejaký ten piatok a postupne, ja som vždy bol strašne fascinovaný vecami, ktoré nikto nepozná. A postupne, najskôr som začal robiť povedzme africké rôzne pokrmy, štáty. Nemal som úplne ten presný smer, bolo to všetko také strašne chaotické, že občas niečo z tej krajiny, občas henten štát a tak ďalej, ale postupne som si vytvoril nejaký taký svoj vlastný štýl a môj štýl je točiť veci, o ktorých nikto nemá poňatia a môžu byť kontroverzné alebo šokujúce. A za tie roky už mám rôzne také blogy a stránky, na ktorých sa píše o týchto veciach. No a myslím si, že práve tieto vajcia som našiel na stránke Atlas Obscura. Je to úžasná stránka, kde si zadáte meno krajiny a sú tam tie najbizarnejšie veci z krajiny. Často nie sú až tak bizarné. Zvlášť tady v Európe. Presne tak. Často sú tam veci, že architektonicky zvláštne, ale napríklad Čína tam mala naozaj asi 500 rôznych vecí a ja keď som si robil research pred tým mojim tripom do Číny, tak som každú tú jednu vec otvoril a pozrel si. No a na nejakej stránke 7, povedzme, boli práve tieto vajcia, ktoré sa volajú Tongzdan, po čínsky a presne ako hovoríš, sú to vajcia, kačacie alebo kuracie vajcia, ktoré sa 24 hodín varia v moči malých chlapcov. A to keď som uvidel, tak to... Ja keď sa dostanem k takejto informácii, mne sa ako keby otvára duša. Ja sa cítim, že áno, toto je presne ono. A za tie roky ja mám taký secret folder na počítači aj na mobile, kde by som vám teraz vedel povedať tak asi 100 rôznych vecí svetovo, o ktorých by ste si mysleli, že si vymýšľam. Takže takto som sa k tomu dostal, cez stránku Atlas Obscura. V tom videu, který já jsem viděl, tak oni tu moč berou ve školách. To znamená, že ty děti... V škôlkach, pretože ten moč musí byť od chlapcov, len od chlapcov a len do 10 rokov. Čím mladší chlapec, tým lepšie. Pretože čím je človek starší, chlapec starší, tým sa v čínskej medicíne verí tomu, že už nie je až tak veľmi zdravý. Čiže čím mladší chlapec, tým lepší a zdravší moč. A ideálne taký ten prvý ranný moč. Ten důvod, proč to jedí, tak je kvôli zdraví, ne asi kvôli chuti. Ťažko povedať. Väčšina ľudí hovorí, že je to kvôli zdraviu. Ale my sme nemali až tak veľa možností ísť do totálnej hĺbky v tej téme, pretože točili sme v tom meste 1,5 dňa a ešte sme mali pripravené rôzne rozhovory a tak ďalej. Chceli sme ísť do hĺbky, ale ten druhý deň na nás začali volať políciu zo škôlok a rôzni ľudia na nás, a to ani nie je v tom videu, pretože nemáme tak veľa footage, bol by to strašne dlhý voiceover, vysvetľovanie nuda, ale ten druhý deň na nás začali volať políciu, pretože asi tak tušili ľudia, že točíme pravdepodobne niečo s tými vajciami. A veľmi veľa sme točili malé deti. Boli sme tam traja muži, 30-roční, s kamerami a stále sme boli v okolí škôlok a vždy, keď vyšlo nejaké malé dieťa, tak sme úplne sa tak až jak zbesilo, každý zobral tú kameru a teraz zoomoval s tou kamerou a že to je ono. Vyzeralo to veľmi zvláštne, takže možno si niektorí ľudia začali myslieť, že sme, ja neviem, pedofili alebo niečo také a prišla polícia a zrazu policajné auta okolo nás a že choďte preč, vy tu nie ste vítaní. Takže na margo tvojej otázky, čo sme sa bavili s pár ľuďmi, väčšina tvrdí, že to má zdravotné benefity a veľa ľudí ani nevie, že prečo to jedia, len to tam je už tak dlhé stáročia, že to je jednoducho tradícia a jedia to a chutí im to. No a je to legální vlastně to ať už prodávat, protože co jsem tak pochopil, tak vlastně to sbírání té moči je úplně taková šedá zóna vlastně, protože s tím by asi měli jako souhlasit ty rodiče, což nevím, jestli vůbec je to veľmi šedá zóna, je to strašne kontroverzná a komplexná téma, je to teda mesto Dongyang v Číne, to tu ešte nezaznelo, je to mesto Dongyang a je to jedine tam, nikde inde v Číne alebo na svete sa nejaká takáto bizarnosť nedeje. Mešťania
sú omnoho viac ovplyvňovaní tou kontroverziou. Celá Čína je viac menej proti tomu mestu Dongyang. Pretože je to tým, že dneska je už TikTok a tak ďalej, tak sa Číňania o tom dozvedeli. Číňania zo Šanghaja, z Pekingu, z veľkomiest, z Chengdu a tak ďalej. A strašne je to pre nich, že to je odporné, to je hnusné. A tento názor celočínsky sa dostal do Dongyangu, k týmto mešťanom, ktorí majú malé deti. A tým, že sa to dostalo k ním, tak si teraz myslia, že to je strašné, tak keď sa tu 200 rokov z týchto škôlok bral moč, ja som proti tomu nebol, bolo to úplne v poriadku, ale teraz je celá Čína proti tomu. Tak ja kašlem ja proste poviem tej riaditeľke školy, že som proti tomu, lebo celá Čína je proti tomu. Sociálne médiá spôsobili to, že sa o týchto vajciach vie v celej Číne a na základe tohto celočínskeho názoru sa to dostalo k mestským rodičom. K mestským rodičom, ktorí sú ovplyvnení týmto tlakom a začali byť proti tomu. To znamená, že mestské škôlky, ktoré dovtedy permanentne neustále predávali ten moč týmto salesmenom, prestali na základe toho tlaku rodičov mestských predávať ten moč. Lenže toto sa nedostalo do dedinských, do vesnických škôlok, lebo dedinčania nemajú TikTok a tak ďalej, preto tí salesmeni musia chodiť 200-300 kilometrov na úplne odľahlé vesnice, kde sú tie vesnické škôlky.